Ahojte, to sme my, Tima a Ema. Robili sme rovesnícke vzdelávanie. Nie prvý ani posledný krát. Pýtali sme sa žiakov, koľko od toho vedia o odpade. Boli sme veľmi prekvapené, akých máme šikovných spolužiakov. Skúsili sme si anketové otázky, zistili sme, že boli veľmi poučné. Naučili sme žiakov, ako správne triediť odpad a ako ho najmenej tvoriť. Povedali sme si, že najlepší odpad je ten, ktorý nikdy nevznikne. Analyzovali sme, aký odpad tvoríme v škole. Je to téma, ktorá nás zaujíma, lebo sme zelená škola a chceme to podporovať aj rozširovať medzi všetky vekové kategórie. Zabezpečili sme si špeciálnu nádobu na malý elektroodpad, neváhajte ju využiť. Za zmienku stojí aj náš vermikomposter a nosím nosené, ktoré môžete stále využívať. Bolo nám s vami veľmi super, veríme, že sme vás správne namotivovali a budete sa veľmi zaujímať o odpad. Poďme spolu zmeniť svet.